Dobre, môžete mi prosím povedať niečo o vašej rodine, odkiaľ pochádzate? Tak moja rodina vlastne býva v Detve už viac ako 200 rokov a pochádzame vlastne z oblasti Hrochote, odkiaľ sa môj prastarý otec prisťahoval do Detvy. A vlastne náš rod bol jeden z prvých, ktorí založili rómske osídlenie v Detve. Takže my sme takí, že autochtónni Rómovia z Detvy. Rozumiem. A vlastne aj z otcovej, aj z maminej strany vlastne? Otcová strana. Mama pochádzala z mesta Hriňova, to je tiež blízko, akože pri Detve nejakých možno 20 km od Detvy. A ona stadiaľ pochádzala. Rozumiem. A čo vám rodičia alebo starí rodičia rozprávali vlastne o tom predvojnovom období? Ja som vlastne taký... Moji rodičia, otec bol narodený v roku 1933. Mama v roku 1936 a ja v roku 1974. Čiže ja som starých rodičov už nezažil, iba starú mamu, aj to krátko. Čiže oni mi nerozprávali, ale za to otec mi strašne veľa rozprával. A hlavne o tom období vojnovom. O tom, čo sa stalo. Pretože vojna dosť zasiahla do našej rodiny priamo. A aj mama mi rozprávala o tom období, pretože to zažili ako deti a zanechalo to v nich stopy na celý život. A chceli jednoducho, aby sme vedeli o tom, že čo sa stalo. Aby sa na to nezabudlo. Rozumiem. A vlastne keď sa môžem spýtať, vlastne vaši rodičia, kde vyrastali a čím sa živili vlastne starí rodičia? Môj otec vyrastal v Detve. Jeho otec sa živil hlavne ako muzikant a tiež rôzne práce, čo bolo vlastne pri poľnohospodárstve, čo potrebovali gazdovia. A takisto mali kovácku dielňu. Čiže robili aj také výrobky ako podkovy, klince, kramle a podobné veci pre okolitých gazdov. A takisto pásli dobytok pre vlastne gazdov, ktorí oni prešli dedinu, pozháňali celý dobytok z každého domu, išli na pastvu a večer ich zase naspäť zahnali do jednotlivých domov. Čiže týmto sa živili. A vlastne ako to bolo v Detve? Bola osobitná osada alebo ste bývali medzi majoritou? Nie, bola osobitná osada. Najprv bola v časti mimo Detvy, dnešný amfiteáter, kde sú podpolianske slávnosti, folklórne, tak vedľa bola rómska osada. A potom, aby boli bližšie vlastne v dedine, pretože robili to, čo som hovoril, že pásli ten dobytok a aby boli aj k dispozícii pre gazdov pri prácach poľnohospodárskych, tak ich presídlili a bolo to blízko dediny do časti Kamena, dnešná Kamenná ulica, ale to územie sa volalo Pastovník od slova pastva, že pásť. Takže tam bola tá osada potom už. A kedy ich asi presídlili? V ktorom to bolo období? Viete čo, presídlili ich asi začiatkom 20. storočia na ten Pastovník. Rozumiem. Tak to máte celkom staré informácie. To málo kde si ľudia pamätajú. Vlastne takú starú vlastne aj dodnes na tej Kamennej ulici, ten Pastovník, tak tam je rómske domy sú tam postavené. Zostali tam niektoré rodiny bývať. Len už to nie je osada, ale je to akoby štvrť bežná v Detve. Rozumiem. A ako to bolo v Hriňovej, kde vyrastala vaša mamina? V Hriňove takisto boli vlastne Rómovia mimo dedinu. Vtedy to bola dedina mimo. Bola taká prax, že jednoducho Rómovia po celom Slovensku väčšinou, v drvivej väčšine, boli mimo územia tej obce, ale zase dosť blízko na to, aby boli jednoducho kooperovať s majoritou, ako som povedal. Aby jednoducho prežili, tak museli pracovať, poľnohospodárske práce, žatva a tak ďalej. Boli využívaní na to a tiež aj vlastne poskytovali služby ako muzikanti na svadbách, krstinách a tak ďalej. Keď ste hovorili, že vlastne váš starý otec z otcovej strany bol muzikantom, mali takú rodinnú kapelu? Oni vlastne všetci, celá rodina, náš rod sa volali, že Cíblikovci
A tam bolo, že všetci vedeli hrať a všetci mali kapelu. Dokonca nie, že len jednu, ale v tom rode niekoľko. A vždycky sa rozdelili, že vy pôjdete hrať tam, my pôjdeme hrať tam a tak ďalej. Čiže môj starý otec potom už, aj po vojne, tak vytvoril kapelu so svojimi synmi, čiže s mojím otcom, hej, s jeho bratmi. Tam všetci boli hudobníci. Rozumiem. Dobre, tým by sme mohli ukončiť prvú predvojnovú časť. Vlastne hovorili ste, že vo vašej rodine boli veľmi dôležité vojnové príbehy. Mohli by ste nám porozprávať tieto vojnové príbehy? Otec mi rozprával o tom, že počas druhej svetovej vojny, tak môj starý otec Ľudovít, jeho bratia Mikuláš, Jozef a Štefán, tak sa vlastne pridali sa k partizánom. Mikuláš a Jozef sa pridali ako vojaci slovenskej armády k povstaniu. Po potlačení povstania vlastne padli do zajatia Mikuláš a Jozef. Boli odvlečení do koncentračného tábora, pravdepodobne to bol Mauthausen. A v tom Mauthausene Jozef umrel. Domov sa vrátil iba Mikuláš. A veľmi nechcel o tom rozprávať. Rozprával iba vtedy, keď bol rozcítený, keď to na ňo tak prišlo, ako mi to otec povedal. Tak vtedy hovoril o tom vlastne, čo sa mu stalo, že pridelili ich na to, že zbierali mŕtvoly na káru a pritom tá kára spadla a zranila mu nohu a on dostal gangrénu a zomrel tam. No ale tá druhá časť vlastne bola, to ma viacej akoby tešilo a poviem, že som tak trochu aj na to hrdý, že našli v sebe tú odvahu a postavili sa so zbraňou v ruke vlastne fašistom. A to si vyžadovalo veľkú odvahu, lebo keď si to uvedomím, že teraz by som to mal urobiť ja, a to neboli nejakí mladí ľudia, ktorí nemali rodiny, to boli otcovia, deti odišli od rodín a išli a bojovali, takže to je také, že si to veľmi vážim. No. A vlastne bojovali tu v okolí Detvy, že tu boli? Bojovali tu vlastne v Podpolaní a boli v brigáde za slobodu Slovanov, sa to volalo. A konkrétne vodieli Ernst Thälmann. Bojovali Mikuláš aj Jozef. Sú o tom aj záznamy, dokonca potomok Jána Kalinu, ktorý bol vlastne im veliteľ, tak mi písal cez sociálnu sieť Facebook o tom, že našiel v jeho denníku mena ich. Hej. To pre vás musela byť veľmi silná informácia. Určite. Hej. Vlastne hovorili ste, že vlastne nie len Mikuláš a Jozef, ale aj ďalší dvaja ich bratia boli vlastne partizáni. Všetci bojovali v jednej tejto skupine? Alebo... Čo viem na isto, že v oddeli Ernst Thälmann boli Mikuláš a vlastne Jozef. A neviem, či tam bol zaradený aj môj priamy starý otec Ľudovít a Štefan. Neviem, či neboli zaradení niekde inde, ale viem, že bojovali vlastne v tej brigáde za slobodu Slovanov. Tam boli na 100%, to viem. Dokonca sa účastnili aj tej prehliadky partizánskej, ktorá bola jediná v Detve 1. októbra 1944. Tak tu bola partizánska prehliadka za účasti generála Goliana. Hovorili sa v rodine, toto sú ako také najsilnejšie príbehy, ktoré v vašej rodine sa hovorili. Hovorili sa aj iné veci vlastne o vojne, čo zažívala vaša rodina? No samozrejme, pretože ďalším takým silným momentom bolo príbeh rodiny Klincovcov z Dúbrav, ktorí vlastne 14 ľudí z tej rodiny, mužov nad 14 rokov, boli zatknutí. Dúbrav je obec blízko pri Detve a okľúčili ju Nemci v noci, niekedy v novembri a odvliekli všetkých členov, pretože boli podozriví zo spolupráce s partizánmi. Podarilo sa jednému jedinému z nich újsť, Ján Klinec, ktorého prezývali Mojžiš, a on prežil vojnu. Aj keď bol v nej zranený a mal do konca života zranenú ruku, ktorú už nemohol používať, tak prežil a on hovoril nám tie príbehy, vlastne čo sa stalo.
A je to také, že prepojené, pretože to boli tam otcoví strýkovia po vlastne starý otec, tak jeho sestry sa vydali do Dúbrav, do tejto rodiny Klincovcov. Čiže tam mal bratrancov aj strýkov. A oni boli všetci 14 zavraždení v decembri 1944 na Zvolenskom cintoríne. A vlastne tento príbeh som čítala, o tom vlastne písal Arne Mann. A akurát si nepamätám presne, oni boli iba podozriví ako partizáni. Boli skutočne aj partizáni? Boli. Bol jeden z nich, Jozef Klinec Bimbo. Ten bol partizán. A on aj prišiel do tej dediny, vlastne prišiel pozrieť tú rodinu a niekto ho udal. A následne urobili túto akciu, že obklúčili celú dedinu a z tej rodiny zobrali všetkých mužov na 14 rokov. Áno. A boli zavraždení, ako som hovoril už. Vlastne to je ďalší veľmi silný rodinný príbeh. Hovorilo sa aj o ďalších udalostiach vlastne? Hovorilo sa aj o tom, otec mi hovoril, že napríklad prišli do osady, ten pastovník, ako som hovoril, a zobrali aj odtiaľ niekoľko mužov a tiež dvaja z nich skončili tak, že ich zavraždili na Zvolenskom cintoríne. Vtedy stačilo iba podozrenie z toho, že ste partizán, alebo že ste poskytli informácie partizánom. A tu v Detve, tak to bol taký povstalecký kraj a musím povedať, že Rómovia áno, zapojili sa do toho a pomáhali partizánom. Niektorí iba informáciami, niektorí priamo išli bojovať tak, ako môj starý otec a jeho bratia. Tak to mi hovoril. Napríklad Karol Berky to bol taký zvláštny príbeh o tom, že chceli zobrať vlastne jeho starého otca. A on bol presvedčený o tom, že idú vlastne na práce, že idú kopať zákopy. Tak on povedal, že ide za ňou, nie, že on je starý. A otec mi hovoril, on to videl na vlastné oči, že ten gardista sa mu zasmiel do očí a že keď chceš, tak poď. A on vedel, že idú ich zastreliť. A s takým cynickým, že úsmevom, že vymenil toho starého otca za tohto Karola Berkyho. Boli vlastne, takže hovorili sme o deportáciách, aj uväznení, hovorili sa v rodine aj príbehy o ukrývaní napríklad pred Nemcami, alebo takéto príbehy? Veľmi sa nebolo kde ukrývať. Otec mi nehovoril nič také, že by sa ukrývali, len mama mi hovorila, že v Hriňovej, keď boli, tak vlastne prechádzal front a oni sa báli, tak museli uísť. A urobili dobre, pretože vypálili vtedy niekoľko domov v tej rómskej osade, čo mi hovorila mama. Tak sa ukrývali a povedala mi, že ich ukryli rodina Krnáčovcov na Krivci a boli tam niekde v pivnici skrytí u nich. To bola jej osobná skúsenosť z toho. Rozumiem. A tí Krnáčovci to boli vlastne, to boli nerómovia? To boli z majority. Áno. To boli z majority. Keď sa opýtam, ešte vás napadá nejaký príbeh vlastne vojnový, ktorý sa u vás rozprával? To boli asi takéto najviac, čo sa týkalo hlavne mojej rodiny. A bolo toho také, že nie veľmi v každej rodine sa rozprávalo o tom. Ja by som skôr povedal, že tá naša rodina, my sme boli taká skôr výnimka. Pretože ostatní skôr chceli ako keby na to zabudnúť a venovať sa tomu, čo je teraz. Veď treba prežiť, treba sa starať o rodinu, o deti. V tom období stavali si domy, dostali možnosť, dostali šancu zrazu. Mali prácu a mali sociálne istoty, tak budovali si život. A prečo myslíte, že vo vašej rodine vlastne sa o tom rozprávalo? Otec mi to hovoril, že by sme to mali vedieť, že by sme nemali zabudnúť jednoducho. Že to sú naši predkovia a že kým o nich rozprávame, tak ako keby boli medzi nami a keby sme na nich zabudli, tak to by bolo akoby krivda voči ním. Nie, lebo máte pravdu, že vlastne v rómskej komunite z rôznych dôvodov vlastne sa nechcelo spomínať práve na to obdobie druhej svetovej vojny. Takže vaša rodina určite bola v tomto výnimočná. Spomínali vaši rodičia a starí rodičia aj na verejnosti, alebo to bolo len v rámci rodiny? Nie, to bolo v rámci rodiny.
Na verejnosti to nehovorili. Nehovoril som to ani ja v škole. Hej. Nehovorilo sa o tom. Bolo to akoby pre nás také interné spomínanie, pretože musím povedať, že zo strany majority nebolo to záujem počúvať naše príbehy a na druhej strane sa tie príbehy bagatelizovali alebo dokonca sa vyhlasovali, že sú nepravdivé. Áno, to bolo vlastne do roku 89. Veľký nezáujem a veľké ticho. Áno. Vlastne vy ste veľmi známi vlastne tým, že hovoríte o týchto spomienkach vojnových, vlastne ste napísali aj knihu. Čo vás motivuje vlastne v tom pokračovať? Mňa práve motivuje prelomiť ten nezáujem spoločnosti a ľudí. A ten nezáujem netvrdím, že je iba v majorite. Ja myslím si, že aj priamo v rómskej komunite, že veľmi málo sa zaujímame o našu históriu a to je veľká chyba. Ja viem, že je to fráza, ktorá sa stále opakuje, že keď zabudneme na našu minulosť, tak sme odsúdení na to, aby sme si ju prežili znovu. Ale keď sa pozriem okolo, tak mám obavy z toho, aké trendy sú teraz vo svete, nielen v Európe, nielen na Slovensku, že aký je tu nárast pravicového extrémizmu, aký je tu nárast tých extrémnych názorov na menšiny rôzne, ktoré mi až s hrôzou pripomínajú paralely vlastne s nacistickou ideológiou. Dnes vlastne tí ľudia, ktorí sú z extrémnej pravice a ktorým sa veľmi dobre darí v politike, dnes už nehovoria otvorene ako nacisti, ale oblečú si pláštik patriotizmu a vlastenectva a tradičných hodnôt, konzervativizmu, ale skrýva sa za týmto isté zlo. Čiže ak budeme mlčať, tak títo ľudia jednoducho dostanú sa tak k moci, ako sa dostal Hitler. A Hitler nedostal sa púčom k moci, on vyhral voľby. A to je ten problém. Ak o tom nebudeme rozprávať, tak ak niečo neurobíme, ak nespojíme síly, tak mám obavy z toho, aby sme si to opäť neprežili. Možno v inej forme, možno nebudú koncentračné tábory, ale tie perzekúcie, tá dehumanizácia, to ponižovanie ľudí, to už sa deje teraz. A bojím sa toho, že ak by sa dostali k moci takéto síly a v celoevropskom, možno v celosvetovom meradle, tak to bol problém pre ľudí, ktorí sú iní. Ďakujem, tým môžeme ukončiť druhú časť. To je vlastne o povojnovom období. Čo sa stalo vlastne s vašou rodinou po vojne? Bola tam nejaká podpora, uznanie alebo ticho? Po vojne starý otec získal ten dôchodok odbojársky 255, myslím, že to bolo 255 paragraf. Dostal osvedčenie o tom, že bol účastníkom Slovenského národného povstania, ktoré doteraz mám. Ale nejako život sa mu nezmenil. Zmenilo sa to, že mali lepšie sociálne postavenie, mali ľudia prácu. To bolo. Ale čo sa týka toho, že čo prežili cez vojnu, tak o tom nikto nechcel počuť. O tom sa nehovorilo. Hovorilo sa o obetiach počas druhej svetovej vojny, ale nehovorilo sa o rómskych obetiach. Nehovorilo sa o tom, že tí ľudia umreli preto, že sú Rómovia. Napríklad v Dubrava, ako som hovoril o tých Klincovcoch, čo sa im stalo, hej, tak bola osadená tam pamätná tabuľa, ale nepísalo sa o tom, že boli zavraždení pre ich rómsky pôvod. A že tieto obete boli Rómovia. Čiže po vojne nastalo ticho. Ticho, nechcelo sa o tom rozprávať. Hovorilo sa o hrdinoch, o Červenej armáde, o odboji, ale o tejto stránke vojny sa nehovorilo. Rozumiem. A vlastne váš starý otec a jeho bratia boli partizáni, boli pozývané aj na rôzne oslavy, také tie socialistické, kde boli pozývaní partizáni? Neviem o tom, že by ich pozývali na tieto oslavy. Viem, že Jan Klidec, ktorý prežil, tak bol vo zväze protifašistických bojovníkov až do svojej smrti. A on sa zúčastňoval takýchto akcií. To viem. Ale že by starého otca niekde pozývali a jeho bratov, o tom neviem. Bohužiaľ bola taká prax a nie len na Slovensku,
treba si uvedomiť, že napríklad na spomienkovej slávnosti v nemeckých koncentračných táboroch alebo aj vo Osvienčime, tak do prvej polovice 80. rokov neboli pozývaní zástupcovia Rómov. Chodili tam zástupcovia židovských náboženských organizácií, chodili tam zástupcovia politických, hej, ale nie Rómovia. To sa zmenilo až asi v roku 1985, keď prvýkrát boli pozvaní na takúto spomienkovú slávnosť. Bohužiaľ, rómsky holokaust bol prehliadaný, či už zo strany odbornej verejnosti, alebo laickej. Už bolo to hneď po skončení druhej svetovej vojny, lebo keď si pozrieme na to, že Norimberský proces, 18 000 strán textu, výpovedí o Rómoch a o ich utrpení, povedal sudca Jackson 4 vety. Takže to hovorí za všetko podľa mňa. Nevystúpil žiaden preživší za Rómov. Nehovorilo sa o tom. A pritom boli terčom prenasledovania rovnako ako ostatné skupiny. Možno boli ešte viacej terčom, na ktorých sa robili pokusy. Mengele bol tým známy, že si vyberal rómske ženy na svoje pokusy. Ako dnes vnímate to, čo sa stalo vašim predkom vlastne v tom vojnovom období? No, ja to vnímam tak, že je to niečo, čo si neviem predstaviť, že by sa to malo diať mne alebo mojim blízkym. Je to pre mňa a možno aj väčšinu ľudí také nepredstaviteľné. A treba nad tým veľmi premýšľať a chcieť sa vžiť do toho. Aj keď je to ťažké, veľmi je to ťažké. Že vžiť sa do toho, že niekto vás označí za verejných nepriateľov, že niekto vás označí za ľudí druhej, možno tretej kategórie. Keď niekto vás označí za ľudí nehodných života. Keď niekto vás označí za parazitov. Myslím si, že dnešná doba tak trošku nám to vracia a už si to dokážeme predstaviť, aké to je, pretože znovu sa vracajú takéto názory, znovu v rámci demokracie a slobody slova, takéto označenia na nás, na Rómov, sa s nimi stretávame. Stretávame sa s takouto kolektívnou nenávisťou, ktorú môžeme sledovať v médiách, hlavne na sociálnych sieťach, kde ľudia pod nejakými vymyslenými nikmi môžu verejne a bez strachu vyjadriť svoju nenávisť. Keď spomeniem napríklad na prípady, kedy pri požiaroch uhoreli rómske deti malé, aj so svojou starou matkou. A tie komentáre pod tým, veď človeku až je z toho zlé, že koľko nenávisti sa vyvalilo na tých sociálnych sieťach. Že namiesto nejakej empatie, tak práve že opak. Tá nenávisť je hrozná, je v ľuďoch zakorenená a napriek tomu, že máme za sebou tú skúsenosť z druhej svetovej vojny, z holokaustu, z genocídy. Neviem, ako keby ľudia za 80 rokov zabudli na to, čo sa dialo. Nepoučili sme sa jednoducho z toho. Rozumiem. Teraz máte na mysli ten požiar vo Veľkom Šariši. Áno. A viacero požiarov, ktoré boli. Aj teraz naposledy tá nehoda, ktorá sa stala tým 2 rodinám zo Šumiaca. V tých komentároch niektorí ľudia sa našli a nebolo ich málo. Ktorí to vítali, ktorí hovorili, že si za to môžu sami, ktorí dokonca hovorili, že štát ušetrí peniaze. Umrel 14-ročný chlapec a nejaký človek tam napíše, že aspoň štát ušetrí na rodinných prídavkoch. Čo je to za človeka? Nechápem. Myslíte si, že sa tieto príbehy dnes rozprávajú dostatočne? O vojnové príbehy? Myslím si, že vôbec nie. Bohužiaľ vôbec nie. A ja hovorím jedno, že ten
tá židovská genocída, ten holokaust, je spracovaný veľmi dobre, chvála Bohu. A bolo natočených mnoho filmov, napísaných množstvo kníh, boli zaznamenané výpovede preživších. Čo sa týka genocídy Rómov, tak tam sa urobilo strašne málo. Nebol záujem o to, nebola podpora pre tieto projekty a nevenovali sa im spisovatelia, filmári a podobne. Aj preto je mojou akoby víziou venovať sa tomu. Aj preto som rád, že teraz vyjde kniha zbierky poviedok, ktorú som napísal a nosnou témou je tam rómsky holokaust. Je to len kvapka v mori. Potrebujeme toho viac, oveľa viac. Potrebujeme o tom rozprávať, potrebujeme jednoducho zapojiť do toho širokú verejnosť, aby sa zoznámila s tým príbehom rómskej genocídy počas druhej svetovej vojny. Pretože podľa mňa majorita, či už odborná, alebo aj laická, má voči nám veľký dlh v tomto. Pretože na náš holokaust sa zabudlo. A nezabudlo sa naň akoby nechcene. Bola tam akoby ignorancia zo strany majority, zo strany odbornej aj laickej. A rovnako tak máme my Rómovia veľký dlh voči našim predkom, že sa nezaujímame o túto tému. Že nekladieme dôraz na ňu. Že nás to nezaujíma. Že sme pasívni. A to treba zmeniť. A treba začať už od detí. Treba im hovoriť to, čo sa stalo. Treba jednoducho ich vzdelávať v tom. Strašne málo sa robí, čo sa týka výuky na školách. Dejepis, prvýkrát sa žiaci na základnej škole stretnú s témou druhej svetovej vojny niekedy v 7. 8. ročníku. A to je podľa mňa dosť neskoro. Treba skôr začať. Treba o tom hovoriť, treba ich učiť. Treba robiť exkurzie na také miesta. Ja sám som robil niekoľkokrát prednášky po základných školách na túto tému, ako je rómsky holokaust. A tie deti jednoducho nevedeli o tom nič. Možno matne vedeli niečo, že keď povie niekto Hitler, no tak to vie. Ale nevedeli si predstaviť, čo je za tým. Nevedeli si predstaviť ten príbeh. Nevedeli o tom, že existovali plynové komory a podobne. Hovorí sa, že nemôžeme stresovať deti. No, nemôžeme stresovať deti, ale už takých tínejdžerov už treba pomaly jednoducho oboznamovať s tým. Nemôžeme predtým zatvárať oči, lebo tí tínejdžeri získajú inde nejaké informácie a už keď má tých 16 až 18 rokov, on si vytvorí úplne iné názory, informácie a už potom ho ťažko človek ovplyvní. Hej? Už potom ho ťažko ten pedagóg ovplyvní. Už by sa malo začať v rodinách. A to hovorím kritiku aj do našich radov medzi Rómami. Už v rodinách by sa o tom malo hovoriť. Už by mali poznať tú históriu. A mali by poznať aj súčasnosť. A mali by poznať, že títo ľudia, pozor na nich, pretože ich retorika sa dosť podobá tomu, čo hovorili napríklad ľudáci alebo nacisti pred druhou svetovou vojnou. A keď sa to bude robiť, keď sa bude vzdelávať, tak podľa mňa budeme zbierať ovocie možno o generáciu, o dve. Ale naša spoločnosť sa zmení. A nielen naša, možno v celej Európe je potrebné to urobiť. Aby sme úplne eliminovali na čo najmenšiu mieru pravicový extrémizmus, ktorý v dnešnej dobe naberá na sile až tak, že mám z toho strach, keď sa pozerám a vidím, že strany ako Alternatíva pre Nemecko a podobné, alebo Le Penovci vo Francúzsku, tak sa stávajú najsilnejšími stranami v takýchto štátoch, ktoré boli baštami demokracie a slobody. A to je varovný prst a mali by sme spozornieť všetci. Ďakujem veľmi pekne, to je tretia časť.
Čo by ste chceli, aby ľudia pochopili o živote Rómov vlastne vo vojnovom období? Už sme o tom hovorili, ale možno to dokážete ešte nejakými inými slovami pomenovať. Ja by som chcel práve, aby pochopili to, v akej situácii sa ocitli. Bez toho, aby sa nejako pričinili o to. Pretože rodíme sa s nejakými vecami, ktoré nezmeníme. Rodíme sa ako muži, ženy, rodíme sa ako Rómovia, Slováci, Maďari, rodíme sa možno heterosexuáli, možno homosexuáli. To nezmeníme. Sú veci, ktoré sú dané. Ale práve preto, že sú dané, nemožno z tohto, z etnicity, z rodu alebo z sexuálnej orientácie označiť tých ľudí ako menej cenných alebo dokonca ako nepriateľov. A oni sa zrazu v tej situácii ocitli. Ja hovorím jedno, že ľudia sa menia vtedy, keď z pozície majority sa zrazu stanú minoritou. A vtedy si to vyskúšajú, aké to je. Poviem konkrétny príklad, že mnoho ľudí zo Slovenska, keď odchádzali do cudziny za prácou, tak mali iné názory, ako keď sa vrátili. Pretože zrazu z tej majoritnej pozícii, z toho, že boli oni nad, a cítili sa, že my sme hore a oni sú dolu, my sme tí dobrí, oni sú tí zlí, tak zrazu sa ocitli v úlohe, že vy ste tí z východu, ktorí ste nám prišli sem robiť, prišli ste nám sem otročiť a dívali sa na nich domáci z vrchu. A keď sa vrátili domov, tak mám osobné skúsenosti, že prehodnotili ten svoj vzťah aj tu k menšinám. Čiže asi by bolo fajn, keby sa ľudia zamysleli a skúsili sa vžiť do tých pocitov, čo asi tí ľudia prežívali počas druhej svetovej vojny, keď boli v tejto situácii, keď boli v tomto sociálnom postavení, keď boli v postavení jednoducho kategórie podľudí, ako ich označovali nacisti. A keď by sme dokázali tú empatiu v sebe nájsť, tí ľudia, keby ju dokázali, tak by veľa vecí asi prehodnotili vo svojom živote. A to by bolo fajn, keby všetci sme tak dokázali, že vžiť sa do pocitov iných. Aj v bežných situáciách. Veľmi by to pomohlo tomu spolunažívaniu aj tej komunikácii vzájomnej. Lebo ľahké je človeka odsúdiť a ťažšie je ho pochopiť. Ďakujem. Vlastne hovorili ste, že veľmi dôležitý je rozprávanie s mladými ľuďmi. Keď vlastne sa rozprávate s mladými ľuďmi, čo im o tomto období vlastne hovoríte? Snažím sa im to podať tak vo forme, aby to nebolo také kázanie. Snažím sa rozprávať príbehy. Cez tie príbehy, aby pochopili, že čo sa dialo. Aby vedeli, že toto sa dialo našim predkom. Že niečo takéto sa odohralo. Lebo oni o tom nevedia. A cez tie príbehy ich to aj zaujme skôr, ako keď by som im hovoril len historické fakty. Toho majú dosť v škole, pri iných predmetoch a tak ďalej. To ich tak nezaujme. Ale keď s nimi hovorím tak ich jazykom a naozaj hovorím o konkrétnych ľuďoch a konkrétnych príbehoch, tak cez tie príbehy oni pochopia aj tú históriu, aj tie historické kontexty. To je podľa mňa taký spôsob, taký prirodzený, ako sa môžu dozvedieť viac o tom. Pardon, musím si utrieť nos. Ešte rozmýšľam, či si dáme aj 5. časť, to sú Megine otázky, ale to sme predtým nerobili. Ešte vlastne predpokladám, že máte aj súrodencov. Aj vaši súrodenci si tak osvojili ten odkaz vlastne vo vašej rodine? Myslím si, že všetci moji súrodenci, ja som najmladší a mám 8 súrodencov, žije už iba 7 z nich, ale všetci jednoducho vedeli o tejto histórii
Niekto tomu venoval viac pozornosti, niekto menej, ale oboznámení s ňou boli všetci. A vedia o nej, prijali ju. A niekto sa zaujíma viac, niekto menej, hej. Ale dôležité je to, že dostali ten príbeh. Prijali ten príbeh a ten príbeh je v nich. Myslím si, že aj v mojej rodine priamo je to také ako keby ten model tej našej spoločnosti a aj v rómskej komunite, že niekto tomu venuje viac, niekto menej, niekoho to zaujíma, niekoho menej. Ale bolo by fajn, keby som mohol povedať aj o celej našej komunite, že síce je to také, že niekto sa zaujíma viac, niekto menej, ale všetci o tom vieme. To by bolo veľmi dobré. To by bolo, práve to je to, že vedieť o tom. Pretože ja sa stretávam skôr s tým, že ľudia nevedia. A hlavne mladí ľudia nevedia o tom nič. Rozumiem. A čo myslíte, že u vás spôsobilo, že naozaj tú zástavu toho povedomia a tej ich informácií nesiete? Že vlastne, keď si človek pozrie, čo všetko ste o tom holokauste urobili, že ste vystupovali vo filme, píšete knihy, máte prednášky, vystupujete ako novinár. Čím to podľa vás je, že je to vaša srdcová téma? Ja tiež sa nad tým akože dosť zamýšľam, že prečo. Ja som nikdy si nemyslel, že sa nejako bližšie budem tejto téme venovať. Ale myslím si, že to vyplynulo z toho, že to, čo mi otec rozprával, to vo mne zostalo a zrazu ja som bol v 90. rokoch, hej, že mladý a tínedžer a užíval som si život a nikdy som si nemyslel, že my sa ešte raz stretneme s problémom fašizmu, hej, neonacizmu. A zrazu prišli po roku 93 a objavili sa tu skinheadi a neonacisti a zrazu z toho bol problém. Zrazu ja som bol konfrontovaný s tým, že my opäť sme ohrozovaní fašistami, nacistami. A to vo mne tak akoby pomaly, ale isto prebudzalo, že tomuto sa treba venovať. A ja som antifašista a jednoducho to beriem ako svoj boj proti fašizmu, proti nacizmu, proti pravicovému extrémizmu. A keď som začal písať, tak nemyslel som si, že budem sa nejako bližšie venovať, alebo že napíšem o tom knihu. Ale postupne to tak prišlo, že také prirodzené, že sa tomu treba venovať. A aj mi to tak došlo, že ten otec, keď mi to hovoril, ako keby tušil, že to odovzdáva niekomu, kto to posunie ďalej. Kto ten príbeh predstaví širšej verejnosti. Že to nezostane len príbehom interným v našej rodine, ale že sa s ním oboznámia aj iní ľudia. A ja to beriem také ako svoje, to je ťažké slovo, že poslanie, ale povedal by som skôr úlohu, že chcem to robiť a chcem, aby jednoducho ten odkaz mojich predkov a aby tie príbehy našich ľudí počas genocídy aby nezostali zabudnuté, aby jednoducho zostali zachované. Aj preto sa tomu venujem, aj to, čo som spomínal, že čo je dôležité, že táto doba nám hovorí, že musíme niečo robiť, musíme byť aktívni a nielen dívať sa na to, ako zlo si dláždi cestu k moci. Konec, či ešte nie? Môžeme skončiť. Ako tie hlavné otázky som položila. Dobre. Čiže to svetlo vedelo, že je koniec.